Ahoj, Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom múdrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V štúdiu televízie Joj v Bratislave hostuje komentátor denníka sme Peter Tkačenko a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie Joj a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace CZ. Máme sa tentokrát konečne vecne začalo spravedlniť, sme motáci z Borisa Suska, sme minulý týždeň urobili ministra všetkého. Ak si to vypočujú jeho kolegovia vo vláde, budú ho za to veľmi nenávidieť. Ja som z neho urobil ministra vnútra a ty si z neho tuším urobil ministra kultúry. Myslím, že tak, áno. Ja som tvojho ministra vnútra nezachytil, svojho ministra kultúry tiež nie, ale potom som si prečítal, že mi to takto vypadlo. Mne to viacerí napísali, že sme ho teda, keď ako domotali, dogulášili, minister Boris Husko je nadalej ministrom nespravodlivosti. Zostaňme pri tom. Takže... A teda sa mu ospravedlňujeme, že sme mu pridelili ďalšie rezorty, ktoré by mohol nezvládať rovnakým spôsobom ako, ako ten, ktorý nezvláda normálne, legitímne, že mu ho pridelili. Ja by som sa mu ospravedlnil aj za to, že teoreticky mohol byť vystavený nejakému nepriateľstvu kolegov vo vláde alebo v strane, pretože by to mohlo vyzerať ako nejaká koordinovaná činnosť, teda vopred omylom prezradená, že by si chcel uzurpovať ďalšie a ďalšie rezorty a postupne obsadiť celú vládu. Nie je to tak, aj v tomto prípade platí Henlonová Britva, totiž netreba hľadať zlé úmysly tam, kde... No Nepoužijem slovo hlúposť, vystačíme si s pošmiknutím jazyka, povedzme. to je no krajšie. Nápadlo mi, že sme mohli vyvolať koaličnú krízu, lebo to by sa mohlo nepáčiť naozaj aj SNS, aj hlasu, že sme im zobrali po jednom rezorte. Vidíš, to som si neuvedomil, že vlastne takto sme to rozdelili, že jedno z hlasu a jedno z SNS. Ja vám, mám ešte jednu drobnosť, skoro by som zabudol, ozval sa mi jeden divák a poslucháč, že ho hrozne podráždilo, keď som ešte dávnejšie, keď sme sa rozprávali o, nešportových teoretických výhodách, tak ja som to, aké je to komplikované, ilustroval na svojom obľúbenom basketbalovi Vladimirovi Tkačenkovi a položartom som si myslel, že som povedal, že mal 2,5 metra a vraj som povedal, že mal 1,5 metra, čo myslím, že nikto by ma z toho neobviňoval, že si to naozaj myslím, ale teda pre istotu. On v skutočnosti nemal samozrejme 2,5 metra, to som trošku preháňal, mal tak 2,30 a myslím si, že toto by asi tak zhruba stačilo. Ja ešte, že som vraj spomenul, to že mutan, boli, či... že bola Olympiáda v Štokholme, myslel som asi tú Helsinsku, predpokladám, tak ešte aj za to sa ospravedlňujem. Tak tak, do takéhoto sa ja vôbec nepúšťam, že kedy, kde bola olimpiáda. No, to je okrem, tá chyba, re, presne som sa rozbehol o, a potom okrem to tak Okrem tej, dopada. okrem tej nacistickej, lebo tá ma zaujímala z iných ako športových dôvodov a asi by sme sa už k olympijským hrám nemali vrácať, lebo šport je ďalšia oblasť, kde s emóciami sa nedá diskutovať. Ľudia ho ľúbia, majú ho radi a netreba im naňho siahať. To je podobný princíp, ako treba skritizovať Roberta Fica, len to je naša robota a na šport sa môžeme, môžeme sa na, na šport povzniesť. Môžeme. Ale víš, keď si začal, tak ja, teda poviem, ja, ja, tiež nikomu nič neberiem, to nebolo, tak to je naozaj, že, že nepochopenie, to, to aj není siahanie, ale mne sa zdá, že sme tu rozprávali, teda aspoň ja som to rozprával tak, že nerobme z toho niečo super vznešené a vzory a tak ďalej. Ešte ja som dostal kontru, že a veď ty pozeráš futbal a Premier League, až... no áno, ale to neznamená, že to teraz robím z toho niečo úžasné, to proste jedna z mojich záľub, tak ako mnohých iných pokleslých vecí, hej. Aj, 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 krváky pozerám a kriminálky a a Evžena Sokolovského zbožňujem a okres na severe, ale nemyslím si, že to treba proste z toho robiť niečo veľmi hodnotné a núkať to ľuďom. Proste to robím, lebo ma to baví, bodka, hej. Čiže no, stačí. No, ja, ja pozerám Star Wars, zvlášť teraz začal zaujímať môjho štvoročného syna a nemyslím si, že by to bola záležitosť spoločenského významu, ale na, naozaj asi bude lepšie sa týmto témam v budúcnosti vyhýbať ak sa nás to netýka, povznesme sa nad to. Nás sa týka asi naozaj priamo len tá politika. Už som to na druhý pokus. Mimochodom aj Star Wars bol predmetom politiky, ako on bol v komunistickom Československu zakázaný, lebo sa to bralo ako propagácia amerického programu výjezdných vojen, čiže ako keby zbraňových systémov na orbitálnej dráhe. Vieš čo chronologicky mi to moc nesedí, m môže to sedieť na tú druhú polovicu, alebo teda už 80. roky, ale Star Wars je ešte starší. Uh, je film, starší. Alebo a a, ale ono, kým, kým sa k nám vôbec dostala to, to informácia, že taký film existuje, a kým sa z neho stal kult, už existovalo aj zdôvodnenie, že prečo nie. No, sa, samozrejme, to bolo úplne absurdné, ale bolo treba vysvetliť, prečo si nemôžeme dovoliť kúpiť dobré filmy zo zahraničia a ideologické vysvetlenie bolo vždy najúčinnejšie. Vidíš, tu tiež vstúpim na vrátku pôdu, ale už naozaj pôjdeme potom k tej politike, ale neodpustím si, že pri Star Wars hovoriť o dobrých filmoch. Ja som to fakt skúšal a to sa fakt nedá. No dobre, poďme k tej politike, načrtli sme. A toto sami budeš... Za toto sa mi budeš na budúce a mojim súkmeňovcom ospravedlňovať. To si píš, že teraz dostaneš veľa pobúrených správ, že ja som vedel, si že dovolil si... stiahnuť na takýto kult. A veď my sa ešte k filmu možno dramaturgickým oblúkom vrátime, ak sa nezakecáme príliš veľa o inej kultúre. Vidíš, tak môžeme sa zakecať trochu o, o našej slovenskej kultúre v politike asda som to povedal správne, alebo teda to, akým spôsobom politika narába doslova s kultúrou. Máme za sebou hneď dva protesty počas uplynulého týždňa. Jeden bol v pondelok, druhý bol v útorok a na to, že aké boli horúčavy, a teda fakt veľké, tak tam prišlo podľa mňa veľmi solidne veľa ľudí na ten prvý, podľa odhadov, to samozrejme nikdy sa nedozvieme presne, ale podľa odhadov okolo 9 tisíc a na ten druhý asi dvojnásobok, tak si to môžeme pracovne zaokrúhliť na 10 tisíc a 20 tisíc. A prišli tam namrzení ľudia kvôli tomu, čo vystrája pani Šimkovičová ako ministerka kultúry, pod vedením svojho dozorcu a generálneho tajomníka Složobného úradu Ministerstva kultúry Lukáša Machalu, pretože oni toho navystrájali naozaj zasa veľa. Aj sme to už minule prebrali, teda to odvolanie tých šéfov, ale zdá sa, že oni stále nič nepochopili a idú si ďalej svoje. No ja som veľmi zvedavý, ako to bude pokračovať, ale mne sa zdá, že naozaj, keď takéto 10 tisíce ľudí prídu v takýchto horúčavách, a teda uprostred leta, treba povedať, že nie sme ešte v tej povestnej horúcej politickej jeseni, keď sa ľudia tak naozaj prebúdzajú z dovoleniek a začínajú sa aktívnejšie venovať politike. No a má to hneď niekoľko konotácií, rozmýšľam, kam ísť skôr, ale povedzak k tomu niečo máš aj, aj k tým samotným protestom. Mňa tam totiž zaujali dve veci. Jedna samozrejme bola reakcia vlády na to, a to môžeme rozobrať potom aj, aj širšie, že oni vlastne rešpektujú právo občanov zhromaždiť sa ale považujú to za prejav agresivity nepriateľnej voči koalícii a nerešpektovanie volieb. A, a z toho sa potom môže stať niečo tragické, veľmi zaujímavé. A potom druhý moment, ten bol skôr taký občiansko-opozičný, povedzme. Začul som zase tie výhrady, ktoré ma tak iritujú, že opozícia nie je zjednotená. Že to ako keby, ja neviem, čo vlastne má presne znamenať. Rozoberieme to hlbšie. Teraz by som dal priestor tebe, keď k tomu máš nejaké 4 centy. Ja mám k tomuto jeden cent. Ja, ja som vždy na všetky protesty poctivo chodil, kým som tam bol. Teraz som samozrejme nebol, čiže ne, ne, nemám odžité, aká tam bola atmosféra, ako to prebiehalo, ale e, zo všetkých spravodajských výstupov, ktoré som videl, to vyzeralo ako veľmi e, pokojný a kultivovaný e, protest. E, na, napokon asi tam prišla práve tá kultúrna verejnosť, tá, tá časť verejnosti, ktorá má kladný vzťah aj k umeniu a k kultúre. Predpokladám, že tých ľudí asi hnevajú posledné udalosti viac ako tých, ktorí povedzme, že viac sledujú ten profesionálny šport ako operu. Môžeme sa potom vrátiť k reakciám. Ale ja som len, len, len sa chcem uistiť. Náhodou niekto na tom pódiu na, na prvom alebo na druhom proteste nehovoril o tom, že treba zobrať lopaty a palice a ísť zbúrať parlament. Myslím si, že nič také nezaznelo, ani to, že treba niekoho zaškrtiť alebo udusiť, ani nič podobné. Ani s mokrou rukou. Myslím, že ani to, nie, ani že po nich nezostane ani mastný fľak, nič z toho nezaznelo. Inak rozmýšľam nad takým uh, komentárom, keď už sme teda pri... To je naozaj absurdné, vie, že keď sa Robert Fico s kolektívom stiažujú akože na agresívnu opozíciu. Takže by som zobral naozaj jeho citáty, vie, aby som neprekročil žiadnu hranicu a keďže on stanovuje tie normy, tak by som proste prevzal jeho slovník a jeho slovníkom by som okomentoval činnosť jeho vlády a, a občianské želania niektorých ľudí, čo by sa s tou vládou malo robiť. Napríklad, že už sa niekde varí voda na koho asi na nejaké prasce, tak v tomto prípade nebudeme hovoriť o sorošovských prascoch, ale ja neviem, putinofilných prascoch alebo, alebo nejakých podobných. A to by bol asi podľa jeho predstav dobrý slovník. Aby ja som bol naozaj, vidíš, možno, že to napíšem, že budem zvedavý, ako veľmi sa, ako veľmi budú oni tvorcovia kampane, rešpektujem iný názor, rešpektovať môj názor podopretý ich slovníkom. No. Mňa to naozaj zabáva, že oni označujú úplne normálne pokojné demonstrácie za prejav nejakej agresivity. Je to samozrejme prejav nespokojnosti, ale pokiaľ viem, tam naozaj nedošlo ani k žiadnemu násiliu, ani k výzvam, ani tam nepadli výzvy na páchanie násilia. Bolo to také, že prišli občania a povedali, že my v mene ktorých vy akože vládnete, nesúhlasíme so spôsobom, ktorý to vykonávate. Čo by bolo v demokracii úplne legitimné a ja tým pádom nedokážem hodnotiť inak reakciu špeciálne Roberta Fica, akože on v podstate on, on je len z povedať náhlas, že vážení občania demokracia sa skončila a odteraz budete rešpektovať ten jeden názor, ktorý vám poviem ja ten bude povinný a záväzný. Ak to si dovolí myslieť niečo iné, na toho dopadne tvrdá trestajúca ruka štátu. Toto by som vedel akceptovať. To je také otvorené, nepokritecké. A myslím si, že v podstate toto on aj myslí tým, čo hovorí. Vieš k občanovi ficovi, aby som sa by som mu venoval potom samostatný okruh, hoci ono sa, o to, okay. sa samozrejme týka, ale mne sa zdá, že on si zaslúži osobitnú pozornosť a, a to jeho besnenie, zase nového typu alebo na novej úrovni, ktoré predviedol počas uplynulého týždňa a osobitne v reakcii na tie protesty. Chcel som k tým protestom, ja som to, vlastne sám som si teda nádhodil tému o tej zjednotenej opozícii, lebo som zachytil, že mnohí ľudia, občania z tej akože lepšej strany sa rozhorčujú, že opozícia nie je jednotná. Dokonca som videl také akože mémy a podľa mňa to bude z politických kreatívcov Oliano, alebo možno demokratov s veľkým D, čo v podstate pôvodne jedna spoločná stajňa, kde Robert Fico možno aj s komplicmi a je tam napísané, že oni vládnu, pretože opozícia je nejednotná. A mňa z toho vždy, keď to vidím, obchádzajú lobby a trochu sa ma zmocňuje aj zlosť, lebo to je absolútne, buď nepochopenie, alebo je to zlomyselná manipulácia. Robert Fico s komplicmi nevládnu, pretože by opozícia bola nejednotná. Ona sa vo všetkom dôležitom, tie dôležité strany vedia zjednotiť, dokonca aj z Oliano vedia operatívne pracovať v parlamente, keď napríklad je, je realistická šanca zablokovať uznášania, schopnosť a podobne. Ale koalícia vzniká a vládne preto, že získa väčšinu. Čiže oni vládnu preto, že získali 79 mandátov v parlamente. A ak niekto naráža na nejaké prepadnuté hlasy a podobne, no tak tých, keby z toho smeráckého tábora, myslím si, že, že prepadlo o dosť viac ako tých akože dobrých a podobne. Čiže toto je absolútne nepochopenie. Môže sa opozícia akokoľvek, a teraz keď sa bavíme o situácii po voľbách, teda v tom období vládnutia, môžu sa oni pospájať úplne ako chcú, nebude im to vôbec nič platné a môžeme si to dať taký nejaký, že dôkaz sporom sa tomu hovorí v matematike. Za uplynulé 3-4 roky padli hneď dve vlády, mali dokonca ústavnú väčšinu. A nepadli preto, že by sa bola spojila opozícia. Ja, ja si veľmi dobre pamätám, a keby to niekto potreboval, tak aj vyhľadáme citáty, ale myslím si, že ľudia si budú pamätať, čo o sebe narozprávali navzájom Andrej Danko, Robert Fico a Peter Pellegrini. To boli naozaj všelijaké zlomyselné veci, podpásovky, aj, aj vyloženia také až chrapúnske výroky. A tá vláda predsa len padla. Ale nepadla preto, že by sa opozícia bola spojila, ale jednoducho preto, že sa stratila jednota v koalícii. Že oni nedokázali pracovať na tom, aby si udržali väčšinu. Na tom padajú vlády, nie na tom, že sa spojí opozícia. Čiže treba hľadať slabé miesta v koalícii, ak také nejaké existujú. Koalícia musí zanedbávať svoju prácu v tej jednote a potom teoreticky to môže padnúť. Ale inak sa môže pospájať aj Jupiter so Saturnom aj Kastor s Poluxom, aj, aj Naď so Sulíkom a Šimečkom a koalícii to neurobi vôbec nič. E, za to môže ublížiť niektorým e, opozičným stranám, pretože a e, to, toto tu budeme asi musieť opakovať a e, naozaj, lebo mňa, to mňa to už nebaví vysvetľovať stále dokola to isté, že e, opozícia nie je spolok, ktorý si tie strany vyberajú, že my ideme tu s týmito stranami spoločne do opozície alebo chceme spolupracovať. Opozícia je, že sa nedostaneš do koalície a zostaneš tam ako taký ten, keby som to chcel veľmi hyperbolizovať, že ako keby ten Mocenský odpad ostatných volieb, sa celý dostane na to jedno opozičné smetisko. A teraz sa môže stať, že na, na tom smetisku skončia aj nejaké perly, ale skončí tam aj toxický odpad ako Igor Matovič. No a keď sa spojí s niečím takým toxickým ako je Olano, či e, jeho e, zdivočelé e, biele kone v demokratoch, tak v podstate si ty môžeš jedine ublížiť, nepomôcť. Ja by som to povedal inak, že je legitímne, keď si tie opozičné strany sa rozhodnú, ako chcú. Ja teraz nebudem hodnotiť, čím to ublíži, pomôže. Hoci ako občan a volič jednej z opozičných strán, a myslím, že už som to bol vyzradil, ja som volil napokon SAS, tak ja mám nejakú predstavu o tom, s kým by si oni mali podávať ruku, ale zrešpektujem, že je to náročná disciplína a oni sa tam musia rozhodovať a ja to potom za zhruba 4 roky vyhodnotím. Ale poviem to asi tak, tá čo je na tých výzvach na jednotu alebo plošnú jednotu opozície absurdné, alebo presne ako si povedal, opozícia to sú všetci, vieš, že tu sa to tak ako keby ľudia zabúdajú a, myslia tým tie parlamentné strany plus treba z demokratov a, a treba z Oľano. Akurát opozícia je aj Anna Belousovová, opozícia je aj, aj Republika, opozícia je aj pán Kotleba z LSNS a tak ďalej. Čiže asi zjavne si nemyslíme, že by sa mala zjednotiť celá opozícia. Čiže aj tí, čo navrhujú zjednotenie opozície, tak nehovoria, že všetci, hovoria niektoré strany na základe nejakých hodnôt a princípov. No a potom je úplne normálne, že ľudia majú rôzne hodnoty a princípy a, a vidie im iný výber ako, ako tým druhým a tým pádom, že dobre, ja tiež môžem vyzývať na jednotu alebo takú aspoň prevádzkovú, hej, povedzme, že aby si rozumeli, alebo aj takú symbolickejšiu, že sa postavia na pódium. Z viacerých dôvodov je to podľa mňa užitočné, dáva to najavo aj tú schopnosť rozprávať sa napriek svojimi vlastnými a, mantinelmi, takže ja napríklad môžem chcieť, aby sa no, zjednotili, a to, to je silné slovo, ale aby spoločne vystupovali treba s SASPS a KDH a aj ako nejaký pôdorys budúcej alternatívy, aspoň pre mňa to tak vychádza občiansky, ale keď to niekomu vyjde inak, môže, ale nech mi nenanúcuje, že, že ja, sa mu, ja, musím túžiť po tej jednote, po ktorej je túži on. To je proste absolútne až neslušné, by som povedal. Vieš, lebo aj tie strany, alebo predstavitelia tých strán, tiež majú legitimné právo, napríklad v občanovi Sulíkovi, ktorý teraz nie je predseda SAS, ale bez pochyby je významný politik, tak napríklad, keď bol od všelijakých ľudí z Olano obvinený nie že z morálnych zlyhaní alebo z nepekných výrokov, oni ho obvinili z najťažších kriminálnych činov. Vieš, to je podľa mňa, že ľudsky sa dá úplne pochopiť, že ja sa tých ľudí nedotknem za žiadne okolnostiach ani 9-metrovou tyčou a a to proste musíš rešpektovať. To, akože... A potom zase tá druhá strana, nemá sa tam toho dovolávať, že hej, čo sme si, to sme si, veď postavme sa, zavolajte nás, to tam je problém podľa mňa poprvé opäť s ľudskou dôstojnosťou, vie, že keď ti niekto dá najavo, že o tvoju spoločnosť nestojí, tak si uchovaj dôstojnosť a povedz, dobre, rešpektujem, ja by som síce bol s tebou rád, ale, ale chápem, že ty nie, to je, veď nebudeš tam doliezať, to je fakt až nechutné. A... Pre mňa je tá situácia jeak veľmi dobre zrozumiteľná, že dá, dá sa to vysvetliť obrazne a veľmi jednoducho, že vezmi si niekoho, kto na každom jednom večierku, na ktorom ho pozvali, nie, niekoho ogrcal a minimálne sa vymočil na koberec v obývačke. A teraz ho už na tie večerky nevolajú a on je z toho hrozne vyurážaný, lebo on by opäť chcel prísť na ten večierok a cítiť sa ako hviezda toho večierka. Ale samozrejme, že by opäť niekoho ogrcal a opäť by sa vymočil na koberec v obývačke. Ja, o, o tom nik, nikto nepochybuje, ani on sám o tom nepochybuje, ale napriek tomu teda dáva najavo, že on sa cíti ublížený, že ho na večierky už nepozývajú. A te, tieto protesty boli, predstav si Igora Matoviča, že aká skvelá príležitosť na seba prezentáciu, uh, ale myslím si, že Jaroslav Naď to cíti veľmi podobne uh, a nepozvali ho, no, tak je, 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 z toho namrzený a verbalizuje to vo verejnom priestore, čím viac ubližuje sebe než komukoľvek inému, lebo to je také úbohé chodiť po svete a plakať, že ma nevolajú na večierky uh, a, a zjavne si neuvedomovať, že preto, lebo sa tam správam ako, ako hulvát a ako iba de jure príslušník rovnakého živočišného druhu ako ostatní návštevníci. Je to, je, je to skôr také smiešné, ale napokon, keby veľmi chceli, môžu si zvolať nejaký svoj vlastný protest a možno, že im tam nejakých 900 ľudí, alebo možno aj, aj tisíc príde. A možno im príde len 200 alebo 300, ťažko povedať, ale aspoň by vedeli, na čom sú. Dokonca existuje aj úplne džentlmenská alternatíva, že dobre slušne sa spýtaš, či môžeme toto robiť spolu, dostaneš slušnú odpoveď, že nie, ale považuješ to za dobrú vec, tak to napríklad podporíš prostredníctvom svojich komunikačných kanálov pozveš tam svojich podporovateľov, aj, aj, sám seba, tam môžeš prísť napokon, členovia a predstavitelia demokratov na tých uh, protestoch boli, aj sa tam uh, fotili, dokonca niektorí takí menej vycválaní tam prišli ešte aj so svojimi propagačnými materiálmi, vieš, že zneužili cudzie podujatie na to, aby tam propagovali svoju vlastnú politickú stranu. To sú ináč zhodov okolností tí istí ľudia, ktorí vyzývajú na to, aby sa v tomto zásadnom boji nepolitikárčilo, vieš, že musia ísť osobné a súkromné stranické záujmy bokom a potom tam prídu so svojimi vlastnými transparentmi a propagačnými materiálmi. Ale aby som zaujala ma tá tvoja, ten obraz z toho večierka, a sa mi páči a chcel by som k tomu prispieť, že povedzme, že to je benefičný večierok na nejakú ušlachtilú, dobrú vec a, a niektorí ľudia ti hovoria, že... Veď, Urobme čo najširšie zastúpenie tých ľudí na pódiu, na tom benefičnom večierku, lebo ide o tú dobrú vec, vieš potlač svoje osobné e, záujmy a tak. No a ale ty hovoríš, že to v tej veci neprospeje, napriek tomu, že, ak, že rozšírime e, tých ľudí, ktorí sú na pódiu, na pódium, lebo tí niektorí ľudia na pódium, proste mnohých odrádzajú a sú im dokonca, že nechutní, opovrhujú nimi, proste, lebo majú skúsenosti s tou činnosťou, akú ty si povedal. A ty to potom spravíš, trebárs, lebo už si to v minulosti x krát spravil, on tam príde a potom sa na teba vyčúra, ogrca a neviem čo. A ten benefičný účel nie je potom silnejšie naplnený ako bez nich. A vravím, bez ohľadu na to, ako by to dopadlo, tí strany na to majú úplne právo a, a, a voliči majú rôzne záujmy. Lebo toto takto niektorí hovoria opoziční voliči, že ja chcem, aby sa zjednotila tá opozícia v tom širšom spektre. Veď dobre, to je legit, ale nehnevaj sa na nich, keď to neurobia, lebo poprvé aj oni majú právo robiť trochu politiku podľa vlastného úsudku a sú tu aj iní opoziční voliči, ktorí zase majú iné preferencie no a, tie strany sa napokon musia nejak rozhodnúť. Ak som tomu dobre porozumel a opravíš ma ty, alebo v horšom prípade diváctvo a poslucháčstvo, ak som tomu porozumel zle, alebo si ten druhý protest organizovali progresívci, ale vlastne nejaký z ich politikou nevystúpil na proteste. Nechali to normálne na, na, na ľudí, ktorí k tomu vec nemali čo povedať, k tomu útoku na kultúru. Organizovalo to PSASAS. A neviem, či nejakí politici v úvode nevystúpili. Ja na protesty nechodím, kým to naozaj nie je niečo veľmi intenzívne. A teraz to tak ešte nemám, možno, že príde ten deň. A v pondelok som musel ísť s Ankou sa kúpať, takže musí sa naučiť plávať, až potom budem myslieť na záujmy širšieho spoločenstva. Čiže nebol som tam, ale zdá sa mi, aspoň to tak promovali, keď sa tam dobíjali napríklad demokrati, tak to vysvetľovali tak, že oni sa snažia presne dať priestor predstaviteľom kultúrnej obce. Čiže myslím si, že ak tam vystúpil nejaký politik, tak skôr v role takého, že moderátora, tak to by som to povedal. Ja som si dokonca ani nevedel úplne utrediť v hlave, či to je dobré alebo zlé. Najprv mi to prišlo ako celkom šťastné riešenie, že vlastne presne nebudeš odpudzovať tú časť naštvaných občanov, ktorí akurát nesúhlasia s nejakou tvojou konkrétnou politikou alebo tvojim konkrétnym hodnotovým svetom, ale zároveň ich štve to, čo sa deje v kultúre. E, druhá vec je, že ak organizuje protesty politická strana, tak asi e, by si mala predstavovať na konci toho protestu aj nejakú politickú koncovku ako to bolo napríklad v prípade zmeny trestného kódexu, že dúfali, že to nejakým spôsobom aspoň zabrzia, zastavia, zvrátia čokoľvek. Tým pádom to je politická aktivita a asi má zmysel, aby sa tam prezentovali priamo tí politici. Nemám v tom, nemám v tom úplne jasno, že akože môže to fungovať aj jedným aj druhým spôsobom. Asi ani jedno z toho nie je principiálne, že nesprávne alebo geniálne. Ale tým skôr teda je veľmi smiešný každý ďalší opozičný politik, ktorý sa cíti hrozne ubolený, že jeho tam nenechali vľačať z pódia. Najmä keď si máme opakovanú skúsenosť, že zbytne z tých podli bliakať spôsobom, ktorý vlastne k nejakému e, Robertovi Ficovi alebo e, neváham povedať, že Rudolfovi Huliakovi nie je, op nie, nie je v opozícii, iba je, vlastne, je, je to také konkurenčné bliakanie, nie je opozičné. Nie, nie, nie je to opozitum toho, čo robí koalícia. Je, je, je to len, že mrzí nás, že te, teraz oni a nie my, ale princíp je stále rovnaký. V takto ďaleko už by som treba znešiel, a nie preto, že by som oponoval, ale ne nemám to úplne utriedené v hlave. Súhlasím s tebou v tom, že tiež nemám názor na to, ako komunikačne sa robia protesty a čo je lepšie a horšie. Toto je veľmi špecifický žáner podľa mňa a je veľmi málo ľudí podľa mňa na Slovensku, ktorí by sa vedeli k tomu kvalifikovane vyjadriť. Ja medzi nich nepatrím, beriem to tak, že takto sa rozhodli napokon ten proces bol podľa mňa úspešný, 20 tisíc ľudí v tejto, vo všeobecnosti na Slovensku. Veď my sme sa rozprotestovali akurát tak za posledných asi 6 rokov, povedzme, od vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Dovtedy 20 tisíc by bolo niečo naozaj veľmi málo výdané. A, a pri takejto vlastne parciálnej veci. Vieš, ministerstvo kultúry a jeho činnosť, myslím si, že nikdy neboli v nejakom epicentre záujmu a že na tom by sa lámala spoločenská diskusia. V podstate teraz sa rozprávame o tom, čo urobila Martina Šimkovičová s Národným divadlom a galériou a treba s Fondom na podporu umenia, že to sú zhodov okolností ináč veci, alebo ešte spomeňme RTVS, a to sú všetko veci, ktoré nejakým spôsobom tvoril predchádzajúci dlhoročný minister kultúry Marek Maďarič. A nepamätám si, že by okolo toho bola nejaká širšia spoločenská debata, že by sme klieskali a tak. Možno s výnimkou RTVS, kde sme sa obávali a potom sme zistili, že on to vlastne spoločne so svojimi nominantmi robil celkom dobre. Čiže pri takejto téme a príležitosti tam dostať 20 tisíc ľudí, je podľa mňa poprvé asi úspech opozície. A po druhé, to podľa mňa aj odráža, aký typ nehoráznosti vystrája ministerka kultúry Šimkovičová s Lukášom Machalom, lebo to je naozaj málo vydané. Ja si myslím, že naozaj to škodí vlastne koalícii ako celku, aj im osobne. Ja, ja som zvedavý, aký, aký, bude ten, tá koncovka. Často som usvedčený z prehnaného optimizmu alebo nachádzania nejakého svedomia v, napríklad v koaličných mysliach, kde, kde ťažko nejaké nájsť. Ale ja si myslím, že tu na ten problém s hentou dvojkou na ministerstve kultúry nebude prameniť z nejakého svedomia, ale podľa mňa z toho, že to proste bude koalícii škodiť. Veď toto je podľa mňa úplne zbytočná, nevinútená chyba, na čo tam dostávať 20 tisíc ľudí na námestie a vlastne aj cez leto udržiavať nejakú prevádzkovú teplotu. Mne sa to zdá naozaj úplne zbytočné. A oni pokračujú, že oni vlastne vôbec neprestali, a ja to by som premostil na trochu inú tému. Že oni... Ja by som Nech sa páči. Tu ešte tak pridal svoj pohľad na túto vec, lebo aj keď je už nudné hovoriť, že som to hovoril ale to si spomínam, že naozaj ešte pred voľbami 2023 som opakovane, neviem, či nie aj na tomto mieste vysvetľoval, že Robert Fico potrebuje ne nevyhnutné minimum, ktoré musí dosiahnuť, je povedzme, že stav, aký je k dnešnému dnu v Maďarsku ale nemá na to 10 rokov. Musí to urobiť rýchlo a špinavo. A toto je to rýchle a špinavo, čo sa teraz deje. On naozaj, on tu Martinu Šimkovičovu použil ako ručný granát, ktorý hodil do kultúry. A pre, preto sú bomby obzvlášť odporný nástroj, lebo zabíjajú úplne nediskriminačne kohokoľvek, kto je z hodou okolností na mieste, bomba si nevyberá, ani granát si nevyberá, ale kultúra je prostredie, ktoré generuje všetko to, čo Robert Fico nenávidí a je to naozaj semenište liberálov, pokrokárov, slnečkárov a kaviarenských povedačov. Čiže čím viac obeti, čím viac škôd, tým viac to Robertovi Ficovi vyhovuje a on vie, že toto je špinavé, že, že vybuchnutý granát alebo bomba spôsobujú šok, hnev, že, že, je to hlučné, špinavé, smradľavé. On je si toho úplne vedomý. Ale Martino Šimkovičová je ten granát, ktorý vybuchne nakoniec z neho nedostane vôbec nič, len po ňom zostanú tie škody. Ty garantujem, že o 5 rokov si na ňu nikto nespomenie, že existuje. Oni na, na, naozaj ju te, te, teraz ju použijú a ani nemôžeš povedať, že ju používajú ako handru, lebo ty handrou cieľenie zmývaš niečo špinavé. Toto je naozaj odistený granát, ktorý si niekam hodil, aby si to tam zlikvidoval. Ale nikto nepôjde potom zbierať tie čriepky a lepiť ich dokopy a vystavovať ich niekde v múzeu, že toto je ten národný hrdinský granát, ktorý zlikvidoval tú odpornú nenárodnú kultúru. Jej osobný osud je úplne jasný. Ona proste zomrie stará, škaredá, hlúpa, všetkými zabudnutá, zatrpknutá, ešte viac nenávidiaca celý svet ako dnes lebo v okamihu, keď dokoná to dielo, už nebude vôbec nikomu vôbec na nič. V tomto okamihu samozrejme nemôžu poslať späť do parlamentu, pretože presne tá zatrpnutá nenávistná Martina Šimkovičová v parlamente, ktorá by nenávidela súčasnú moc, by bola veľký problém aj so všetkými svojimi kamarátmi. Ale najneskôr po konci tohto volebného obdobia ju dobehne jej vlastný osud oveľa spoľahlivejšie, než je obežná dráha Zeme okolo Slnka. Toto naozaj nie je kvantová fyzika. Čiže ja, ja, rozumiem, že prečo to Robert Fico toleruje. Jemu je to jedno. On podľa mňa, aj keď aj on sám je teraz asi dosť zmietaný všakovakými emóciami, minimálne toto si musí racionálne uvedomovať, že protesty si nakoniec stačí vysedieť. Mravím, k tomu by som sa dostal potom neskôr k Robertovi Ficovi a vysedávaniu a v podstate aj môže padnúť slovo Majdan. V tom, čo si vrával, ma zaujalo to, keď si vrável, že, že, to vyhovuje Robertovi Ficovi, to, to, hodenie granátu. Ja by som to... Nie, že by som oponoval, lebo ono to sedí v tom, že mu to vyhovuje že emocionálne. Podľa mňa jemu to musí ľudský a občiansky robiť dobre, keď vidí, ako tí ľudia, ktorých si počastoval takými hrubými nádavkami ako liberál, pokrokár a slniečkár. Keď vidí, že sa rozčulujú, niektorí možno dokonca trpia, niektorí prišli o svoje, nepoviem, že živobytie, oni, oni sa uživia, ale o, o svoju funkciu alebo pracovnú pozíciu. Ale že či mu to politicky vyhovuje v tom zmysle, že mu to bude prinášať plusové body a rozširovať možnosti na jeho časové, teda rozširovať časové a priestorové možnosti na jeho vládnutie. Tam som na pochybách, pretože tí ľudia z definície, keďže sa bavíme o, o kultúre, tak oni majú obrovský kultúrny kapitál, čo v demokraciách, ktorou ešte stále sme a, a nazdávam sa aj zostaneme, je jednoducho problém. Ľudia s kultúrnym kapitálom majú logicky veľký spoločenský a tým pádom napokon aj politický vplyv. Čiže ja si myslím, že toto bude... No, tam máme asi trochu zhodu, že proste ten, ten bordel a ten výbuch, tá bomba si nevyberá. Ona v podstate že všelikedy zraní aj toho, kto, ňou, kto ju niekam hodil. To asi je aj pomerne časté. Niekedy, pretože ju vlastne ani nestihne odhodiť a exploduje mu to ešte v paprčiach. Toto nie je ten prípad. Toto bolo úspešne hodené do kultúry, ale podľa mňa si robia potenciálne škody do budúcnosti. Nazdávam sa, že zbytočné. No a ešte, čo som chcel povedať k tej Martine Šimkovičovej a Lukášovi Machalovi. Oni pokračujú totiž v tomto svojom besnení, takže nestačilo im, že tých ľudí povyhadzovali z funkcií. Vymenili aj Fond na podporu umenia, ak sa nemýlim, počas uplynulého týždňa. No a oni pokračujú v tom, že útočia na bývalú riaditeľku SNG Aleksandru Kusu, ktorú obvinujú vlastne, vlastne z rozkrádania myslím si, že ten ten slovník, ktorý používajú, nenecháva príliš priestor na pochybnosti. Niečo podobné hovoria o fonde na podporu umenia, respektíve ľuďoch, ktorí tam sedeli, že rozdávali granty halabala nejakým svojim kamarátom a v neprimeranej aj výške a časovom horizonte, čiže vlastne opäť tu hovoríme o nejakom rozkrádaní alebo korupcii a to isté platí o e, nadácii Milana Šimečku, ktorý teda bol príjemcom všeličoho. Všetko to rozprávajú bez akéhokoľvek vecného základu. V podstate všetci dotknutí pre mňa uveriteľným spôsobom vysvetlili a povedali v čom všetkom sú hento absolútne blúdy a sprostosti. A ja sa názdávam, že možno by nebolo, ja nie som úplne fanúšik vybavovania si vecí a sporov na súdoch, ale v tomto prípade, keď ide o takéto obvinenia o takých prominentných ľudí, Lukáš Machala by síce nemal byť žiadnym prominentom, to má byť úradník, ktorý šúcha nohami na ministerstve, ale teda má mediálny veľký priestor, čiže je to vplyvný človek. Podľa mňa to má taký potenciál zasiahnuť do ich dôstojnosti a cti, že podľa mňa by bolo úplne rozumné brániť sa na súde. Ja im do toho nechcem vstupovať, to je úplne ich vec. Ale teda nie len preto, aby ochránili svoju česť, ale preto, aby aby, aby tých vandrákov usvedčili s klamstiev. Možno sa s Vandrákmi stretnú na súde aj mimo vlastnej vôle, lebo ja som teda zachytil, že oni sa vyhrážali, že uh, budú žalovať uh, všetkých, uh, ktorí si z nich uh, dovolili robiť srandu presne ako komikov a uh, neviem, či nie aj novinárov a podobne. Ja už som ako a, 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 a osobitne ma na tom pobavilo, že to oni si Machala, že povedal, že oni s tým pôjdu až do Štrásburgu, keď bude treba. A to, uh, ta, tam som sa ja nahlas rozosmial, keď som to počul, lebo ja si viem predstaviť, že na slovenských súdoch by s týmto mohli uspieť. nech je to akokoľvek absurdné. Lebo keďže sme si vyjasnili, že Boris Susko je ministrom spravodlivosti a vidíme, čo v tom rezorte robí a akým spôsobom, môže sa stať, že slovenské súdy budú naozaj rozhodovať tak, ako treba, a že budeme musieť na tie súdy chodiť a že ich aj poprehrávame. Ale my budeme potom tí, ktorí s tým pôjdu do toho v Štrásburgu, kto by potreboval poradiť, mám s tým skúsenosti, trvá to dlho, uh, nie je to lácné, ale za, zatiaľ je to efektívne, ja už som tam jeden spor so Slovenskou republikou vyhral, uh, a, ktorý sa týkal práve slobody slova. A on je ešte navyše, ako špeciálne Martina Šimkovičová ako ministerka, je naozaj, ona je zo zákona povinná zniesť väčšiu mieru kritiky ako bežný občan. Patria, platia sa aj o Lukášovi Machalovi, keďže on sám do seba robí osobu verejne činnú, hoci ako štátny úradník by ňou nemusel byť, ale on vystupuje ako politik. O on kde... on ňou dokonca nesmie byť. Na to máme zákon o štátnej službe, ktorý vyslovene prikazuje úradníkom vrátane neho zachovávať politickú neutralitu, aby nemohli byť ani podozriví z toho, že zastávajú že nejaký, polit... teda, nejaký politický názor, samozrejme zastávajú sú to občania, ale že aby neboli ani podozriví z toho, že pri výkone svojho povolania v štátnom záujme prihliadajú na nejaké konkrétne politické záujmy. Čiže on koná úplne v rozpore so zákonom, úplne zjavnom. javnom. Dovolil by som si ťa opraviť, keď si povedal, že Martina Šimkovičová je zo zákona ako politička povinná zniesť väčšiu mieru kritiky a treba z výsmechu. Myslím si, že zo zákona to nie je. To, je, to vyplýva skôr z judikatúry, potom súdov, lebo každý musí niečo zniesť a tá miera je, je premenlivá, ale áno, pri politikoch na základe judikatúry v podstate už sa uznieslo, že sú povinní zniesť toho oveľa viac. A tiež som si pri Lukášovi Máchalovi, keď začal šermovať Európskym súdom pre ľudské práva, tak som si povedal, že áno, to bude výborné, ak si ste si neprečítali občan Máchala tých... 857 rozsudkov Štrásburského súdu, kde konštatuje práve toto, že ste povinní zniesť ten výsmech a kritiku v oveľa širšej miere ako bežný občan. Tak dobre, dostanete to tam čierne na bielom, osobitne s vašim menom. Nech sa páči, v tomto ja nie som ako keby zlostný, vieš, že keď niekto niekoho žaluje pre ochranu svojej cti, aj keď to robia politici, beriem to tak, nech sa páči, aj, aj vy ste občan, máte všetky práva a povinnosti ako všetci ostatní. Chodte na ten súd, dozvieme sa, ako to naozaj je. Ak zlyhá domáce súdnictvo, čo sa občas stáva, tak sa to dozvieme na Európskom súde pre ľudské práva. A napokon je to osožné, lebo budeme mať naozaj to lajstro so štemplom a odôvodneným výrokom, ktorý povie, prečo Martina Šimkovičová musí znieť, keď všeli, kde sa o nej rozpráva ja to nemám tlmočiť, ale všeličo. Uh, Takto, ja rozumiem, a, a toto u nej nie je žiadna racionálna úvaha, ako to, to je... Jej sa jednoducho nepáči, že sa jej ľudia vysmievajú, lebo, lebo ona sa cíti pekná, múdra. A... Takto nikomu sa nepáči, ona... že sa mu vysmievajú, veš to nie je na to určené. výsmech. Ale hlavne ona to už teraz berie ako úrážku majestátu, ona je naozaj ako keby autokratickou vládkyňou svojho rezortu a patrí jej povinná úcta ako každej cisárovnej a kto si dovolí o nej napísať nejaký handlivý pamflet, toho treba normálne vlámať v kolesa a štvrtiť na námestí. Takto vyzerá svet z jej hlavy. Tomu ja rozumiem, ale... Oni systémovo samozrejme sa budú musieť pokúšať umlčať predovšetkým smiech. Je, je, to pre nich oveľa nebezpečnejšie ako nejaká vecná kritika. A preto, a podľa Machala je predsa, vieš, on, je, jeho intelekt je predsa trochu na inej úrovni, ako je Martina Šimkovičová. On nemá ani tak problém s intelektom ako s charakterom. A on si uvedomuje, že on potrebuje, aby sa ho ľudia báli. Ale človek, ktorý sa, ti vysmie, človek, ktorý sa smeje, sa nebojí ako smiech je pre, pre akéhokoľvek uh, autokrat alebo teda, teda vonabia autokrata, ktorý, ktorý ašpiruje na to, že chce vládať nejakými totalitnými praktikami, tak smiech je pre ňoho absolútna priorita. Ľudia sa nesmú vysmievať. Naozaj, ľudia, ktorí sa smejú sa neboja. Ľudia, ktorí sa neboja, sa nedajú ovládať autoritárskymi praktikami. A tu ja vidím aj najväčšiu šancu pre kultúrnu obec, to je to, čo si ty veľmi dobre pomenoval, že tam je obrovský kultúrny a sociálny kapitál v tejto sfére. To sú ľudia, ktorí majú hlas, je ich počuť naprieč celou spoločnosťou. A keď sa všetci ľudia v kultúrnej obci začnú, že cieľene vysmievať celému tomuto novému režimu a šíriť ten smiech v populácii, tak je to oveľa nebezpečnejšie ako nejaké masové protesty. A preto si myslím, že tam naozaj budú mať e, veľmi silnú snahu zasahovať e, nielen Šimkovičova s Machalom, ale toto si podľa mňa uvedomí aj niekto okolí Roberta Fica, niekto z tých bystrejších a budú vymýšľať spôsoby, ako umlčať práve výsmech. Ja som zvedavý, súhlasím s tebou e, takmer do bodky v tom, čo si e, vravel. Tam je naozaj... Ale opäť je to hrozne smiešné, vieš? keď e, Machala so Šimkovičovou sa nás snažia zastrašiť, že vy sa nebudete smiať a my vás budeme žalovať tam a tam a tam. A ja som ministerka, a ja som vysoký úradník a vy ste v opozícii. Tak sa bojte. A ty sa proste nemôžeš ubrániť a zase sa im budeš smiať, lebo oni na každej tlačovke, kde chodia spolu zase ako nejaké komické duo, alebo jeden môj kamarát tomu hovorí, že a to je tiež v súlade s tým, čo si vravel, že Lukáš Machala nemá až taký kognitívny problém v zmysle schopnosti zaviazať si šnúrky a trafiť do dverí ako Martina Šimkovičova. Tak on ho nazýva, že on je vlastne jej dozorca. Že, že, ju stráži na tých tlačovkách, lebo ona by tam dosť dobre nevedela, čo má povedať a niekde by sa stratila a zatúlala. Tak jednu stráži. Ja som mal na toto nachystaný jeden frk v komentári a potom som si overoval, či už mi ho niekto neukradol. A zistil som, no, ukradol, či, či, ma niekto nepredbehol, to je oveľa presnejšie. A zistil som, že predbehol, lebo ten frk je taký, že ono sa občas pripomína, že a to som si opäť spomenul v tom kontexte, keď si hovoril, ako si pani Šimkovičová myslí, že ako sa jej máme klaňať, lebo ona je pani ministerka a majestát, že minister v pôvodnom slova zmysle etymologicky znamená, že sluha, no tak ja som sa s tým chcel zahrať, že ona je slúžka Lukáša Machalu a mňa je pomerne zjavné, že vykonáva jeho konkrétne žiadosti, používa konkrétny slovník, ktorý on sa, ju, ktorý on sa jej snaží vnútiť a tlmočiť. Potom mám ďalšie slovo, na ktoré sa ona naučila a začala používať. No ale zistil som, že niečo podobné už v komentári napísal pomerne nedávno Tomáš Gális v denníku N, kde hovoril o Borisovi Suskovi, teda že on je skutočne minister v tom zmysle, že ako sluha plní pokyny v oblasti justície, ale nič to nemení na tom, že ten frk je pekný. No, Môžu sa oni snažiť, ale proste smiešni budú úplne vždy. Neviem, či si zachytil, to bolo včera bola, myslím, že tá tlačovka, kde odhaľovali granty, ktoré udeloval FPU, alebo myslím si, že aj to bolo vo vzťahu k Slovenskej národnej galérii a pani Šimkovičová si spomenula, že existuje taký pokyn alebo rada, ktoré znie, že nepokradneš a nevedela si spomenúť, kde, odkiaľ to vlastne pozná, kde to počula. Zdalo sa jej, že to je asi niečo také zo slovenskej ľudovej kultúry, vieš. No potom sa týmto ozembuchom a trubírohom, to je naozaj veľmi problematické sa ich bať. Alebo možno, že Mojžiš bol Slovák alebo Boh je Slovák, ťažko povedať, ne, nepokradne, že tu tuším jedno z tých pôvodne desiatich židovských prikázaní. Takže židia vlastne boli Slováci. aj Kresťanstvo, čiže starí Slováci sú vlastne židia. Logicky. A preto, pre, pret, preto potom možno Machala hovorilo o židoch ako o chazaroch, aby to nejak oddelil. To je taký obľúbený termín týchto konšpiračných teoretikov, keď sa chcú vyhnúť otvorenému antisemitizmu, že hovoria o Chazaroch, je to hrozne smiešné. Chazary sú taký nejaký národ, ktorý vlastne bez stopy zmizol, respektíve sa rozpustil v iných kultúrach a oni si okolo toho vytvorili nejakú, nejakú, prečudesnú konšpiračnú teóriu, ktorá je vo svojej podstate zábavná. Ale čo mňa ešte pobavilo, že oni sa teraz tak nejak veľmi radikálne ohradili proti tomu, že ich nazývame aj fašistami. A... To ja ich možno nenazývam, ale keď niekto nazýva, nech sa páči. Ja, ja áno, a tu cel, celkom otvorene, ja si myslím, že oni sú fašisti, Pobavilo ma aj, teraz sa objavil, zaplavil mi jeden deň feed na sociálnej sieti, taký mem, kde boli vyextrahované do prehľadnej tabuľky všetky tie znaky fašizmu z eseje Umberta Eka, ktorou sa tu oháňam dlhé, dlhé roky, tak možno, že viac ako dekádu, a vždy ma všetci mlátili po hlave papekom, že, že to je sprostosť, že toto nie je nejaký fašizmus, lebo podľa nejakých definícií, že fašizmus musí byť aj revolučný. No nie, nutne nemusí, lebo moderní fašisti sa naučili, že bez násilia je to menej riskantné, lepšie obmanežovateľné a dá sa to dosiahnuť. A zrazu, keď to dáš ľuďom, že v obrázku bez toho, aby museli čítať intelektuálne, predsa len o niečo náročnejšie. Aj keď tá esej nie je nejak super náročná na, na prečítanie, ak existuje v nejakom preklade slovenskom, tak Určite. To, to, to naozaj nemôže byť problém aj porozumieť. Ale že keď z toho vy tie hlavné body, tak zrazu e, tomu všetci začínajú rozumieť. A podľa mňa už len treba Šimkovičovej s Machalom vysvetliť, že fašizmus nie nadám, že to to nie je ako keby niek, niekto povedal Martine Šimkovičovej, že je krava. A tým tý, teraz ja nechcem povedať, že by som ju takto niekedy nazval, lebo to, to by bolo pod mojú úroveň, aby som nie, niekomu nadával tý, týmto vulgárnym spôsobom. Ale, ale to by bola úrážka. Fašizmus je normálne je to ideológia a je, je je to aj nejaké politické videnie sveta. A oni s Machalom naozaj splňajú všetky kritéria. To, len, len si to musia uvedomiť, že na, naozaj oni sú zástancami tejto ideológie, sú to normálni a chcem veriť, že presvedčení fašisti, ktorí tomu naozaj veria, že oni vnútorne veria, že konajú dobro, keď presadzujú fašistické hodnoty a fašistické ideály, lebo... V konečnom dôsledku... Ako, do, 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 dobre, ešte rozumiem, že náš zákon stále hovorí niečo o tom, že je trestné zakladať a prevádzkovať nejaké hnutia, ktoré smerujú k potlačaniu ľudských práv a slobod, ale veď, oni sú teraz vo väčšine. I, Im len stačí si uvedomiť, že aj vplyvom sociálnych sietí, keď zrazu ľudia sa začali navzájom vidieť a počuť, tak si uvedomili, že fašizmus dnes už nie je hamba, je to, je to v podstate mainstream, ale hlavne politicky, oni momentálne majú väčšinu, no tak zmente ten zákon, vyškrtnite to odtiaľ a môžete sa normálne, legálne prihlásiť k tomu, že ste fašisti a hovorte to nahlas, že za to sa netreba hambiť, že keď keď tomu veríte a navyše to v praxi vykonávate, tak sa k tomu normálne prihláste. To je fér. Ja by som sa ohradil voči tomu, že sa za to netreba hambiť. Podľa mňa sa za to e, treba hambiť. Máme všetci nejaké... Tak, počkaj, počkaj. ale to, to, nie, to, lebo podľa nich sa zase treba hambiť za liberalizmus, za pokrok, za, za presadzovanie nejakej osobnej slobody. Hamba je emócia. O tom, o tom sa nedá diskutovať v konečnom dôsledku. Tá, všetci ale... máme všetci máme nejaké, vieš, že môžeš mať treba zrásové, národnostné predsudky a ty treba vieš, že, že, sú to predsudky, ale proste máš ich v sebe tak zažraté, že, že ich proste bez ohľadu na tvoje morálno-vôľové vlastnosti v sebe máš a treba sa za to hambiš. Mne sa podobné veci stávajú pomerne bežne, nechválim sa tým, ale vieš, že môžeš byť Môžeš mať napríklad z toho fašizmu túto zložku, napríklad si antisemita, lebo to proste do teba všeli ako zasiali a tak. A ty vieš, že je to debilné a zvrátené a že to má hrozné dôsledky, ale nejakým spôsobom to máš v sebe a trochu sa za to, alebo možno aj veľmi sa za to hambíš, ale nevieš si pomôcť oni sa za to samozrejme neambia, to je úplne zjavné a ja som ináč aj chcel rozdeliť, teda, keď už by sme sa bavili o fašistickom presvedčení týchto dvoch Lukáša Machalu od Martiny Šimkovičovej. Pri občanovi Máchalovi je vidieť, že on má nejakým spôsobom systematizované svoje politické presvedčenie, kde naozaj nájdeme veľa styčných bodov a poviem to takto e, s tými vlastnosťami, ktoré vo svojej eseji menuje Umberto Eco. Inak myslím si, že tú bingo kartičku, alebo respektíve podoby bingo kartičky sa mi zdá, že to dal Martin Šuty Šútovec, alebo to od nejakého prevzala ale teda ja som to videl u neho. Pri Martine Šimkovičovej je to komplikovanejšie. Podľa mňa u nej to je skôr akoby nejaké inštinkty a impulzy a, a potom jej dozorca sa jej to snaží toto v nej nejak štruktúrovať a dať tomu akoby nejakú intelektuálnu podobu. Moc to nevychádza, samozrejme. Čo ne, nerobí, ju neospravedlňuje, ale teda trochu by som to odlíšil, že ak už by som si mal z týchto dvoch jedného vybrať ako takého fašistu v tom intelektuálnom zmysle nejakej štruktúrovanej ideológie, tak by som si teda vybral skôr jeho. Počkaj, o Martine Šimkovičovej nemôžeš hovoriť v intelektuálnom zmysle v prvom rade. To je holý nezmysel. Ona týmto spôsobom nemá utriedené v sebe nič, ale jej, tak nazvime to, že inštinkt je naozaj, podľa mňa minimálne, že dokonale súzne s fašizmom alebo s nacizmom. Spomeňme si, že ona bola čítačka športových správ v televízii a vyrazili ju odtiaľ, čo mala verejne nejaké rasistické poznámky. Čo už to bolo neúnosné, a teda jej povedali, že tak, sorry, ale u nás už teda nie, lebo je to vec našej povesti a nášho imidžu. A vtedy ona teda ako definitívne preplávala do scény konšpiračných teoretikov a urobila si na tom politickú kariéru. Ale ona má k tomu autenticky blízko, takže ne, ne, nemusí to byť u nej rozumové, môže to byť u nej skôr ako teda, že, že ten pocit a cit, ale, ale ona ho má a to úplne stačí. A k tým predsudkom, ja sa za ne síce hambím, ale uvedomujem si, že máme ich úplne všetci. A to si myslí, že nemá žiadne, ten ich má úplne najviac. A je dobré občas o svojich predsudkoch hovoriť aj verejne. Lebo jediný spôsob je identifikovať, že toto je predsudok a potom sa to pokúsiť vedome potlačiť. Lenže to je tiež nejaký základný hodnotový prístup, ktorý hovorí, že sa snažíš ako keby ostatným priznávať nejaké práva a nešliapať im po nich a neutláčať ich. No ale pokiaľ si fašista, tak toto to je z tvojho pohľadu úplne nezmysel. Ty sa nehambíš za to, že, po, že považuješ všetky ostatné skupiny za menej cenné a po prípade aj hodné konečného riešenia. Le, le, lebo každý, kto tu dýcha, dýcha na úkor tvojho národa alebo rasy alebo čohokoľvek, čo, čo je pre teba kľúčová hodnota. Čiže fašista sa nemá prečo hambiť za svoj fašizmus on by sa hámbil za nejaký liberalizmus, Ke keby zrazu pocítil empatiu k utrpeniu niekoho, kto predstavuje nejakú menej cennú rasu alebo menej národ, tak to by bola hamba v jeho publine. Asi, asi to neviem teraz dobre vyargumentovať a zosystematizovať, tak, tak sa ospravedlním, ale Stále mi to vychádza, takže môžeš mať nejaký typ fašistického presvedčenia a zároveň sa za to hambiť. Ja tam nevidím úplne rozpor, ale trochu si mi pomohol, keď si hovoril o tom, že si spomenul nejaké prvky toho, toho fašizmu, že rasizmus a, a nenávisť a xenofóbia a tak. Áno, ale, ale to nie je... Mm, to je síce trochu nevyhnutný prvok tohto, ale, ale zďaleka nie je dostatočný. Všetky tieto fenomény existovali vlastne tisíc ročia, vieš, a, a fašizmus sa stal novým fenomén až niekedy ja neviem, v podstate asi také prvé náznaky nejakého systematizovanejšieho uvažovania a v tomto smere by sme našli asi v 19. storočí a potom v 20. storočí už to samozrejme dovedené do, do konkrétnych politických doktrín, ale preto mne sa zdá, že Martina Šimkovičová uvažuje v tých schémach a inštinktoch, ktoré boli úplne bežné aj v roku 1653 aj 1782 oni sú kompatibilné s fašizmom, ale nie sú fašizmom ako, ako takým to potrebuješ ideologický dohľad potom, aby, aby si sa stotožnil s takou politickou ideológiou, lebo ty najprv musíš zistiť, že nejaká existuje. Ale tých intelektuálne podkutých ideológov je vždy hrstka. To sú, to sú jednotlivci v, v akomkoľvek systéme a, a potom ešte potrebuješ tých vojakov, ktorí sa nad tým veľmi nezamýšľajú, len, len to milujú a veria tomu ale kriticky to neanalizujú, nehodnotia a veľmi si neuvedomujú. Jasne, tam je presne ten extrémny nacionalizmus, mytologizácia dejín. To, to všetko ona vykonáva a ako ideológa tam má toho machalu. Ako ona, ona, ona nepotrebuje myslieť, jej stačí konať. E, Asi ja keby potrebovala myslieť, nemohla by tam byť. Vravím, v jadre si myslím, že máme zhodu, že sa tu ani nie, že sporíme, Je to také dohadovanie o detailoch, ale môžeme to použiť ako oslý mostík, lebo sa mi zdá, že máme akurát tak čas na ešte ďalšie posledné dve témy, ktoré sme si vopred pripravili. Keď som hovoril totiž o tom dohľade a o tom, ako sa ju snaží indoktrinovať aj slovníkom, tak som zachytil, že použila tento týždeň slovo Majdan v tom zmysle, že hrozí Slovensku a použila to ako niečo zlovestné a temné. I je možné, že je to aj nejaké koordinované úsilie, lebo si sa pred reláciou spýtal, či si to dobre pochopil, že ten občan to tak povedal naozaj, alebo nejak skomolili jeho vyjadrenie. Poslanec Rudolf Huliak totiž varoval nie pred Majdanom, ale pred Mejdanom. Ale asi myslel teda Majdan. No a to vyzerá, že to nie je už úplne náhoda, ale niekto tam vykonal nejaké intelektuálne úsilie a snaží sa naformátovať nejakú debatu. Sedí do toho podľa mňa aj... A teraz by som sa dostal k Robertovi Ficovi a to, akým spôsobom on rozprával o tých protestoch a o tom, čo bude následovať, lebo ja viem, že je to už tisíckrát prevarené, ako sa pohoršujeme nad tým, čo rozpráva predseda vlády. Ale mne sa zdá, že treba zajedno, pretože sú to naozaj nehoráznosti a že to je nebezpečné a aj preto, že on to stále stupňuje. Podľa mňa toto bol naozaj ďalší stupienok, keď ako som vravel, skonštatoval, že občania majú na protesty právo, ale jemu sa tieto nepáčia a prispievajú k ďalšej eskalácii napätia, nenávisti v spoločnosti a že sú popretím legit, teda rešpektu k výsledku, k voľbám, čo sú všetko absolútne nezmysly. No a potom prešiel k tomu úplne najhoršiemu a povedal, že ak sa stane nejaký ďalší atentát na koaličného politika, a dodal v zápäti, že a on sa stane s určitosťou, to vraví, tak potom on nebude žiadnym spôsobom mať dôvod krotiť svojich podporovateľov, ak si to budú chcieť vybaviť s opozíciou. Čo ja čítam takmer jednak ako zastrašovanie, jednak ako túžbu po občianskej vojne a potom aj ako výzvu vlastne k tej občianskej vojne, že, že ja len čakám na nejakú zápalku a rozbušku a, a, budem chcieť, aby sa to rozhorelo naplno. Bokom teda aj od toho, že ako on môže takýmto spôsobom rozprávať o tom, že sa bude konať, že sa uskutoční atentát, lebo teda bujba nejaké spravodajské informácie a potom znemožňuje primeraným zložkám konať, alebo im to komplikuje, alebo rozpráva absolútne nezmysly. A to by sa proste mal niekto ohradiť, napríklad aj, aj z tých zložiek. Že povedať, že nie, my žiadne takéto informácie nemáme, alebo ak máme, tak o nich nechceme informovať a prosíme aj verejných činiteľov, aby láskavo zachovali rádiové ticho. No, úprimne povedané, pokiaľ ide o zastrašovanie, ja by som sa cítil obzvlášť zastrašený takýmto vyhlásením Roberta Fica, že on vie, že bude spáchaný atentát na nejakého koaličného politika, si bol v prípade, že by som bol koaličný politik, lebo veľmi by som sa bál, že los spadne na mňa. Ako, le, lebo ako ho budú vyberať, náhodným? Žrebu? Lebo ak to Robert Fico vie, tak to znamená, že nad tým má nejakú kontrolu lebo veď inak by o tom... Keby vedel a chcel by tomu zabrániť, no tak samozrejme sa to nikdy nemôže stať, veď má k dispozícii celú moc štátu, aby tomu zabránil. Čiže ja by, ja by som sa veľmi bál ako koaličný politik, že či nie je ja mám byť ten martýr, ktorý rozpúta... A, a, ako, akože legitímne násilie štátu voči vlastným občanom, čo je... Môže to byť pre Roberta Fica veľmi lákavá skratka, lebo zopakujme, on to musí urobiť rýchle a tým pádom špinavo. Ale je to zároveň veľmi neprezieravé, lebo ja aj rozumiem, prečo používajú ten narratív Majdanu, lebo to sa teda dá spojiť s Ukrajinou a pozrite sa, ako tí Ukrajinci dopadli a vy tak dopadnúť nechcete. Len... V vtedajšej e, ukrajinskej moci sa to na, na tom Majdane fakt veľmi vymklo spod kontroly a ve, veľmi zle tá moc dopadla. A, a práve preto títo moderní fašisti už vedia, že e, násilie je veľmi nevypočítateľné. Že to, to, to sa vždy môže vyvrbiť úplne inak ako podľa plánov. Dokonca častejšie to dopadne inak, než ako to e, plánoval ten, kto násilie rozpútal. A, Dobre sú aj iné príklady, napríklad Čína. Tam naozaj, keď si nechali vlastných občanov mlieť tankami a, a strieľali do nich, tak to zabralo, ale celková situácia v Číne predtým bola úplne odlišná. Aj, aj, aj to Česko-Slovensko v 68. Dobre, budeme mať o chvílinku výročie, tiež tu v podstate vládol nejaký totalitný režim, len, len sa trošku liberalizoval, čiže tie tanky to ešte dokázali prevalcovať. Ale v dnešnej situácii rozpútať, a nehovoríme prosím o občianskej vojne, občianská vojna je normálna vojna dvoch ako keby, vojenských síl v jednej krajine. To to sa na Slovensku nestane, lebo kde, kde, kde sú tie dve armády, ktoré by spolu bojovali, ale, ale môže dôjsť k veľmi hrubým e, násilnostiam e, s mnohými zraneniami, úmrtiami a obrovskými materiálnymi škodami, to áno. E, to, to môže prepuknúť oveľa rýchlejšie, ako si vôbec Robert Fico predstavuje alebo ktokoľvek iný, lebo na, na to v takejto napetej situácii stačí málo a Robertovi Ficovi sa podarilo uh, naplniť minimálne jednu vec, keď, uh, le, lebo on asi hovoril o tom, že treba nejakým spôsobom zjednotiť a upokojiť spoločnosť po voľbách, o tom hovoril. A to jeho ja sa podarilo minimálne... My, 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 myslím ja, si, že toto bolo... A hádať, len, len mi to teda na neho na, moc na, moc na stole tak niekde medzi riadkami, že a teraz tu ideme urobiť poriadok a bude tu pokoj. Hej? Ako, be, be, dobre, on, on si nie tak predstavuje ako ty. To, to upokojenie a zjednotenie. si to predstavuje, že budete držať huby, huby a krok a, a, a bude tu kľud. Ale jemu sa podarila jedna zaujímavá vec, že slovenská spoločnosť pred ostatnými voľbami práve pod vplyvmi tých troch úplne šialených rokov s Igorom Matovičom, ona, ona nebola polarizovaná, ona bola dôkladne atomizovaná. To boli naozaj rôzne bubliny a každý proti každému. A Robertovi Ficovi sa podarilo naozaj zjednotiť slovenskú populáciu do stavu absolútnej polarizácie. Že máš opäť ako keby dve kompaktné skupiny, ktoré sa navzájom nenávidia, ale ako keby začínajú držať spolu keby sme hovorili o občanoch, ako ešte zostali nejakí Svetkovi a Matovičovi, ale už je ich naozaj bezvýznamná hrstka. Čiže v, v tomto smere úspel, no ale toto je veľmi výhrotená nebezpečná situácia, keď to násilie naozaj môže veľmi ľahko vypuknúť a e, keď to bude Majdan, e, ja neviem, či on domyslel, že on, on môže dopadnúť úplne inak, než si on predstavuje. E, Zároveň nemusí vôbec dopadnúť dobre ako keby pre jeho nepriateľov. Ono, ono to jednoducho môže dopadnúť tak, že moc nadobudne ten, kto bude mať najväčšiu kapacitu k konaniu hrubého násilia. To, to, to je veľmi častý výsledok takýchto násilných pohybov. Stačí sa pozrieť na mnohé treba africké podenkové diktatúry, ktoré vznikajú a zanikajú, takže si to tu v Európe ani nestačíme všímať. Čiže eh, po, podľa mňa, ak chce hrať Robert Fico touto kartou, tak bude eh, veľmi zúfalý, alebo ho ten pokus o atentát eh, mentálne poškodil oveľa viac, ako, ako to bolo na prvý pohľad zjavné. Pretože to, to, toto by bolo naozaj, ne, neváham povedať, že veľmi hlúpe. On, on to nepotrebuje. Jemu stačí normálne ďalej pretláčať legislatívny proces, uh, ukrajovať uh, správ a slobu od každý deň ďalší kúsok a najbližšie voľby môžu byť slobodné, ale natoľko neférové, že tam vlastne žiadna konkurencia nebude. A on si tu môže naozaj zabetonovať svoju vlastnú osobnú moc uh, minimálne do svojej smrti. Bez toho, aby musel riskovať nejaké skutočné násilnosti. Čiže to, toto ma prekvapilo, táto jeho retorika, áno. No, rozmyšľam odkiaľ začať. Nie, že by som nesúhlasil, ale, ale výria mi v hlave viacere myšlienky. No, asi najjednoduchšie je to vyjadrenie k tomu duševnému stavu Roberta Fica. Toto, toto, nejakým spôsobom nie je v poriadku. Vymyká sa to úplne všetkému a aj, aj všetkým jeho nehoráznostiam, ktoré napáchal povedzme do roku do no 2022, povedzme, alebo 20, hej, že tam, tam sa to zmenilo po tom odchode do, do úplnej opozície na to naozaj už potrebuješ odborníkov na nejaký patologický typ osobnostných porúch a toto podľa mňa nie je dobré ani, ani pre tú koalíciu, aj tým spôsobom, ktorý ty si rozprával. Vieš, že ja som opatrnejší ako ty v tom, aké je jednoduché zariadiť, aby si vyhral ďalšie voľby nejakými obmedzujúcimi nástrojmi. To je podľa mňa v demokracii vždy veľmi ťažké a vyžaduje si to šikovných ľudí a veľakrát aj čas. Ak teda nezvolíš násilnú cestu ako v roku 1948, ale na to podľa mňa dnes jednoducho nie sú podmienky. No a podľa mňa z jeho pohľadu by preto bolo... Tisíckrát racionálnejšie tú situáciu sa snažiť deeskalovať. Vieš, oni si všetko dôležité, to, to naozaj dôležité bezprostredne, to si presadili. To znamená to, že schválili si tie faktické amnestie a depenalizácie. Teraz v podstate oni si môžu pokojne vybrať môžu si aj povedať, že dobre uvidíme, čo potom, ale teraz to kľúčové sme presadili a môžeme sa pokúsiť napríklad tú spoločnosť ukolísať rôznymi spôsobmi, ale teda napríklad tým, že prestaneš takýmto šialeným spôsobom po všetkých vrešťať a burcovať vášne, podľa mňa toto nie je nejako v ich záujme. Možno, že pred voľbami to môže byť opäť v tvojom záujme niečo vymyslieť, aby si niečo skrýl alebo, alebo presadil nejaký krok, ale môžeš sa ty pokojne podľa mňa teraz pokúsiť urobiť nejaké kroky, akože ústretové, zavolať si všelikoho na nejaké audiencie a tváriť sa, že si podal ruku a že teraz sme kamaráti. Napríklad aj preto, aby si sa pokúsil diskreditovať tú opozíciu, vieš, že tým, že sa s ňou napríklad nejakým spôsobom stretávaš, tak to môže pre tých voličov pôsobiť demobilizačne. Na čo je mi takáto opozícia, ktorá sa nechá vťahovať tu na nejakých kompromisov a tak. Lebo to sa môže všeličo uh, takéto stať. Oni na to úplne rezignovali. Uh, myslia si, že to celé prebúrajú bagrom. Respektíve, ani nie, že myslia. Podľa mňa tam toto celé vlastne, ak je tam nejaký tvorca politiky, tak je to Robert Fico a ten je naozaj úplne otrhnutý. A mňa toto je úplne zásadná a kľúčová chyba. Ja som k tomu Majdanu aj, aj napísal také stručnejšie pojednanie, lebo on, oni to síce nevedomky, ale keď rozprávajú o Majdane, tak oni v skutočnosti hovoria aj to, že existujú objektívne dôvody a okolnosti, aby sa nás na... na už som skoro ako Ivan Gašparovič, aby sa národ e, zdvihol a, a išiel niečo veľmi rázne povedať vládne moci, pretože tie Majdany teda boli dva, neviem kto si to ako pamätá v roku 2000, 4 to bolo po prezidentských, po druhom kole prezidentských volieb, ktoré boli úplne zjavne zmanipulované. To v podstate ani nikto sa netváril, že nie sú zmanipulované. Tam išlo o to, či si občianská verejnosť dupne a povie, že toto s nami robiť nebudete, ako to robíte v Bielorusku, lebo tam už to vlastne bola zaužívaná prax. A vymohli si opakovanie druhého kola volieb. Tam vtedy tá, tá vládna moc vtedajšia ustúpila, lebo si vyhodnotila, že Dobre, veď to, tak asi to prehráme. Teraz ja neviem, či uvažovali až tak strategicky, ale podľa mňa to vlastne nebola iracionálna úha. Ja si to pamätám vtedy, ako som nad tým uvažoval ja, lebo to bolo také obrovské nadšenie vtedy ukrajinskej spoločnosti. To bola tá tzv. oranžová revolúcia, že teraz tam prídu tí naši a bude to lepšie. No, ono to nebolo lepšie. Popularita. Viktora Juščenka tej oranžovej koalície išla prudko dole, diali sa tam všelijaké veci a v roku 2010 už úplne legitímne prišiel Viktor Janukovič ako prezident. Že on, oni ten Majdan zvládli, Ako, oni boli akože porazení, ale nakoniec sa, sa dostali k tomu víťazstvu a potom bol ten druhý na prelome o 5 rokov a to bolo 13-14, ak si dobre pamätám. No a vtedy si povedali z nejakých dôvodov, toto je debata na úplne samostatnú reláciu potom. Ja si myslím, že tým dôvodom bol naozaj brutálny nátlak Vladimíra Putina. Podľa mňa mal, tak povediac, hrdelnú povahu, keď prinútil Viktora Janukoviča nie len, aby odstúpil, teda aby nepodpísal asociačnú dohodu, čo bolo dôvod vlastne, prečo ho celá tá krajina tam tolerovala, lebo akože to rozkrádanie, čo on tam nastolil so svojou rodinou, priamou aj, aj širšou politicko-oligarchickou, to a teda aj na ukrajinské pomery bolo až absurdné, ale tolerovali ho tam preto, lebo on kandidoval a zvíťazil s témou podpisa, alebo zbližovania s Európou a podpisu asociačnej dohody, proste europeizácie Ukrajiny. Pretože napriek tomu, čo sa rozpráva, že aká je Ukrajina, je, alebo teda bola vtedy rozdelená, napríklad otázka to, že či má ísť Ukrajina smerom do Bruselu alebo na Kamčatku, tá bola v ukrajinskej spoločnosti už, už naozaj dávno vyriešená. To malo veľkú väčšinu aj v tých akože proruských regiónoch. Možno s výnimkou nejakých naozaj malých území niekde v Dombase alebo na Kryme, ale európsky vektor mal proste zrejmú väčšinu. Takže ho tam tolerovali. On keď na to rezignoval, tak si teda pod tým tlakom, tak sa rozhodol, že to potlačí silou a dopadlo to presne ako vraví, že to bolo podľa mňa toto to nesprávne riešenie Majdanovej situácie. No ale jadro je to, že existuje dôvod na to, aby tí ľudia povstali a podľa mňa úplne najracionálnejšie riešenie je tým ľuďom ten dôvod zobrať v miere, zase ktorá je pre teba akceptovateľná ako pre Roberta Fica a podľa mňa to sa dá manažovať. Prepač, dlho som rozprával. No, na Slovensku v tomto okamihu prebieha normalizácia, teraz sa kopa ľudí bude škrepiť, že to nie je normalizácia, lebo to v 70. rokoch to bolo úplne inak, ale veď Jasné, toto je iný typ normalizácie, ale jednoducho normalizácia znamená, že z nejakých pomerov, ktoré sú dnes vnímané ako úplne absurdné a abnormálne, postupne etabluješ novú normu. A to sa ale nedá robiť násilným spôsobom, že môžeš to začať, tak ako keď prišli tanky armád Varšavskej zmluvy. Ale potom musí nastúpiť ten normalizačný proces, v ktorom ešte môžeš využívať ako keby štátne násilie, v zmysle, že nejakých ľudí pozatváraš do basy. A s tým by som na Slovensku určite rátal. Ale už si nemôžeš dovoliť pouličné nepokoje a pouličné násilie a, a, a nejaké krvavé kúpele. To nie je normalizácia, to je, to je jej opak. Čiže tiež sa čudujem, že Robert Fico nedrží tú normalizačnú lajnu. On, on sa dokonca ani nemusí kamarátiť s tou svojou opozíciou. E, on jednoducho môže ignorovať e, nesúhlasné hlasy občanov a stále má dosť času na to, aby tie nové pomery znormalizoval. Lebo e, kultúra je veľmi dobrý príklad. Kultú, e, na kultúru by sa nedalo siahnuť, pokiaľ by bola kultúrna obec jednotná kladla by odporno, tak sa nebude robiť kultúra vo verejných inštitúciách, bude sa robiť mimo nich a v Národnom divadle budú hrať e, nejakí ochotnícky kamaráti Rudolfa Húriaka e, a bude tam spievať detský spevokol z Očovej v opere. E, prípadne si nechajú napísať e, operu o e, kráľovi všetkých Slovákov, ktorú im skomponuje e, rytmus e, s Majkom Spiritom, alebo teda jeden z nich môže napísať libreto. Ešte, to, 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 všetko môžu, ale, ale, tá reálna kultúra sa, by sa mohla presunúť niekam inám a stále by mala veľmi silný hlas veľmi silný vplyv na celú populáciu. Všetko bude závisieť od toho, že koľko talentovaných ľudí sa nakoniec zlomí a budú kolaborovať s novým režimom, lebo treba platiť nájom a kúpovať jedlo a tankovať do auta. To, to, ta, ta, takto tá normalizácia reálne funguje. A dá sa dokonca robiť sofistikovanejšie, že ani nie tebe povedia ako národnému umelcovi, že tak od zajtra si nebudeš mať za čo kúpiť rožky, ale No, tvoje deti to budú mať ťažšie, tvoji rodičia nedostanú takú zdravotnú starostlivosť, akú by mali, a, a rôzne iné zákernosti, lebo vždy je jednoduchšie ľudí pritlačiť cez ich blízke osoby ako cez nich samotných. Dobre, zdá sa mi, že to by sme aj mali vybavené s pomerne vzácnou zhodou, by som povedal. No a keďže sme strašne málo rozprávali o Ukrajine, tak máme tu také posledné dva body. My sme ich zhrnuli do jedného, lebo veď sa týkajú Ukrajiny. Jeden je, je to až tam v podstate nie je moc čo komentovať, ale je zábavné to sledovať a, a tlmočiť. a to je spôsob akým podľa listu Wall Street Journal uh, ukrajinci nechali, nie že nechali, ale vyhodili do vzduchu Nord Stream a, a znemožnili jeho fungovanie. A to druhé je tak tam musíme našlapovať veľmi opatrne, ale teda týka sa to toho postupu ukrajinských vojsk na už jadrovom uh, ruskom území, pretože podľa akože, ruského práva sa už dávno bojuje na ruskom území, vieš, lebo oni uh, si vycúcali z prsta referendum a akože anektovali chers, no, štyri ukrajinské oblasti ešte, okrem Krymu, kde sa bojuje, ale teraz už sa bojuje aj v tom uh, najjadrovatejšom Rusku, teda v zmysle medzinárodne uznaných uh, hraníc k tej zábave s tým VS je, teda s tým Nord Streamom si vlastne chcela aj niečo povedať a nezabudne aj na, na kultúrnu vložku. Mňa na tom pobavilo práve to, akým spôsobom to Ukrajinci urobili, že mi to hrozne pripomenulo. Zhod okolností som si nedávno pozrel film Gaia Ritchieho The Ministry of Ungentlemanly Warfare, čo je podľa skutočnej udalosti, kde počas druhej svetovej vojny Briti pozbierali ľudí, ktorí teda mali bližšie k zločinu ako k armáde a mali potopiť loď, ktorá viezla kľúčový materiál pre nemecké ponorky, ktoré v tom čase naozaj ovládali Atlantik a nebolo možné zásobovať Britániu a bol to problém pre zapojenie, spoj, zapojenie Spojených štátov do druhej svetovej vojny. On, on, oni teda zistili, že tú loď nedokážu potopiť, tak ju tým Nemcom normálne ukradli a je to taký veľmi linárny film, nie je to veľké umenie, ale je, je to obrovská zábava, samozrejme, je tam veľa vecí, zrejme do vymýšľaných, aby to bolo aj oveľa zábavnejšie, ale... Veľmi mi to pripomenulo vlastne ten ukrajinský spôsob, že kde, kde, kde si na žúre, kde oslavujeme, že sme Rusov vyprašili z Kieva, sme si povedali, že však poďme im ten Nord Stream vyhodiť do luftu, lebo veď tu máme niekoho, kto to vie s vybušnenami a má tu, máme tu niekoho, kto je potápač a máme tu niekoho, kto má peniaze a kto zaplatí. V porovnaní s tým, čo zničili naozaj pár drobných za prenájom nejakej lode. Mne sa to hrozne páči. Je, je to veľká zábava a dúfam, že aj z tohto niekto urobí pekný film. Mohol by to byť aj Guy Ritchie, lebo toto to, to, to je naozaj veľmi podobné. Ja by som tam ešte doplnil, súhlasím s tebou, že že by to bol výborný film a ja si myslím, že aj bude, lebo naozaj taký materiál toho, to sa vlastne skoro nedá vymyslieť, to sa musí len stať. Ja si dokonca viem predstaviť aj viacero sovietských režisérov, ktorí by to podľa mňa s takým tým sovietským šarmom vedeli natočiť, ale tých už teda nezoženieme, tak sa to bude, toho bude asi musieť ujeť nejaký Guy Ritchie, len my som tam ešte doplnil, lebo my hovoríme, že Ukrajinci to vyhodili do luftu, čo aj vecne sedí, ale teda ono je to asi tak, že ono, niekto by to mohol pochopiť, že ak by ukrajinská vláda, alebo tak, ale práve z toho, čo napísal Wall Street Journal, vyplýva, že ukrajinská vláda si to neželala, ani prezident Zelenský, lebo on to akože organizoval, jak sa volá Zalužný, krstným menom, teraz si neviem spomenúť. To je generál Zalužný, tak mu budeme hovoriť, vtedajší veliteľ ukrajinských ozbrojených síl, No a ono tam informoval Zelenského a on povedal, že fakt, ale toto nie, to by bol proste veľký medzinárodný problém, to je obrovská pirátčina, veď my niečo páchame aj na svojich spojencoch a to je jedno, čo si myslíme o tom konkrétnom projekte, no tak keď tak ich môžeme presvedčiť, aby to vypli, veď o to sa snažíme, ale vyhodením to do luftu nie je úplne priateľské gesto, až by sa dalo interpretovať inak. Generál Zalužný pokrčil plecami a pokračoval v činnosti. No a teraz by za to mal byť stíle pomerne logicky, to zase asi si povedzme objektívne, že to proste je naozaj trestný čin veľkého rozsahu bez ohľadu na to, čo si o tom politicky myslíš. No akurát on je momentálne veľvyslanec Ukrajiny vo Veľkej Británii, kde má samozrejme diplomatickú imunitu. Ja som veľmi zvedavý, ako to bude pokračovať, či budú niektoré krajiny a prokurátori žiadať o jeho vydanie, čo... Je pokojne možné a asi dosť reálne, oni sa musia držať zákonov a potom samozrejme ako na to zareaguje Ukrajina a osobitne prezident, pretože oni teda nie sú úplne kamaráti s generálom Zalužným, už napríklad aj preto, že generál Zalužný si získal pomerne veľkú popularitu na Ukrajine, čo občanovi Zelenskému nie vždy vyhovuje. No a tá druhá vec, a už jo, vidíš, že sme to ukecali, máme málo času, to je až ak veľmi stručne sa k tomu vyjadríme. Je ten ukrajinský postup v, v Rusku, ja si to vôbec nedovolím nejak vojensky hodnotiť, to, na tom sa myslím, že obaja zhodneme, ale... Pre mňa je to ďalší dôkaz a poníženie vlastne Rúska v tom, vieš, lebo oni sa stále vyhrážali, jednak na Ukrajine sa vlastne nemáš čím vyhrážať, hej, oni tú krajinu naozaj demolujú a ničia, ale ostatným západným krajinám, aby ju nepodporovali, pretože to bude prekročenie takej a takej čiary a my sa potom nahneváme aj na vás a urobíme hento a tamto. No a teraz naozaj tých čiar bolo prekročených už 753 a táto ďalšia to už je... Nie je to ešte náplnenie takej podmienky, aby Rusko aktivovalo svoju jadrovú doktrínu. Oni tam majú napísané, že po jadrových zbraniach siahajú v okamihu, keď je konvenčnými zbraniami ohrozená samotná existencia ruského štátu, čo sa teraz nedeje, ale teda naozaj už boje na ich vlastnom území, to by malo znamenať aktivizáciu úplne všetkého a my vidíme, že sa nedeje vôbec nič. Čiže to je naozaj z môjho pohľadu výzva pre tie západné krajiny, že naozaj nemáte sa čoho obávať, Rusko nie je žiadna ekonomická a vlastne nie je už ani poriadne taká naozaj sna vojenská hrozba pre Západ, aby sa čohokoľvek bal. Ja nie, nie, som úplne si istý, že to, že my nevidíme, čo sa tam deje, znamená, že sa tam vôbec nič nedeje. E, samozrejme, ruská propaganda hovorí, že toto je proxy vojna západu a západ už teraz zautočil priamo na matku Rúza a odkrajuje si z jej posvetného tela. Uvidíme, kam to povedie, ale zatiaľ mi to tiež dáva nádej, že Salamovou taktikou by sa dalo aj to Rúsko pokrajať na ľahšie stráviteľné kúsky. Vieš, lebo technicky Uvidíme. na matku, Rúz. Sa zautočilo, no, zautočilo, matka Rus prišla do Záporožskej a Chersonskej a, a, a ďalších oblastí. Čiže z ich pohľadu, ak oni veria svojim slovám a myslia ich vážne... Neveria. Že to je, ne, no, neveria ne, neveria, nemyslia. Na, naozaj obaja, a každý intuitívne rozumie tomu rozdielu, že, že Ukrajinci naozaj prekročili presne tie medzinárodne uznané hranice Ruska. Mňa to tak normálne ľudsky zlomyselne potešilo, lebo teraz už podľa mňa každý Rus bude rozumieť tomu, že tá vojna môže prísť aj za ním osobne konkrétne a za jeho rodinou. Ten psychologický efekt tam byť nevyhnutne musí. Vojensky, strategicky to hodnotiť. Prečítal som si, vypočul som si k tomu množstvo protichodných názorov. Ja žiaden nemám, lebo podľa mňa je legitimné nemať názor na veci, ktorým nerozumiem do hĺbky a ktoré nemám naštudované. E, môžeme sa z toho tak normálne ľudsky tešiť. Je to, je to minimálne veľké poníženie, špeciálne pre Vladimíra Putina. Ten z toho musí byť na mŕtvicu. To úplne sedí, čiže sme skončili krásnou zhodou a máme naozaj, že už len máličko času, tak mám asi dve až tri dobré správy úplne na záver. Pre teba jednu smutnú, ty si to možno nezachytil, ale hrali ste s Manchesterom City super pohár minulý týždeň prehrali ste tento raz, to sa občas stáva, také góly v posledných minútach, to je nepríjemné, ale dobrá správa je, že dva slovenské kluby postúpili do posledných predkôl európskych pohárov, špeciálne v prípade Slovana je to veľká vec byť v play-off majstrov, naozaj, ja viem, že teba sa to tak nedotýka, ale je, je málo, kedy sa to pritrafi slovenským klubom. No a tá úplne najlepšia správa je, že konečne sme sa dočkali a dnes sa začína ďalší ročník Premier League. O 9. si môžeš naladiť hrá tvoj milovaný Manchester United s Fulhamom. Ja musím vydržať do soboty. Ja len chcem povedať, že aj v tom zápase, ktorý si spomínal v úvode, nakoniec vyhral Manchester. To sedí, to áno. Taký trochu iný. Ale... Ta, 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 pre mňa toto je vín, vín. Ja, v tom, ja, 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 nerozumiem rozdielu. Čiže Manchester vyhral, hej? Manchester City vyhral, Dobrá áno. správa. Dobrá správa. To si prvý fanúšik Manchesteru United. City, United, čo, čo, čo ja viem? Ne, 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 netuším, aké majú logo na adresoch. To bude ešte trochu robota, aby sme s teba vycepovali aj, fanúšika aj, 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 aj to mesto si pamätám len podľa gáti. Vidíš, spravíme si niekedy okienko, vysvetlím ti, čo majú v logách, keď si to spomenul, lebo obidve, aj United, aj City, tam majú lodičku, čo je trošku... Ako kontraintuitívne pri vnútrozemskom meste, tak si to niekedy na budúce povieme, bude to pekná exkurzia, bude tam aj Liverpool. Čiže... E, budem sa na to tešiť o týždeň, keď budeme opäť e, mudrovať o politike. E, želám e, pekný, pekelne horúci víkend a budem sa na vás tešiť. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, do počutia. Ja budem ako na ihlách.